Aplikácia, ktorú si určite len tak z mobilu ani z počítača nevymažem, je Notion. Notion je v podstate poznámkový blok, ale taký naozaj sofistikovaný. Na Notion fungujeme v našej firme Jazykový mentoring a úplne každý deň máme tam viaceré databázy, plánovací kalendár, publikačný, kedy čo dávame na sociálne médiá, kedy čo posielame v newsletteri. Veľa ľudí, ktorí v minulosti využívali iné programy ako napríklad Google Docs, Evernote, často práve teraz prechádzajú na Notion, pretože zistujú, že tie možnosti sú tam úplne úžasné. Ja osobne sa snažím nastaviť si tam systém, tzv. Second Brain, možno niektorí poznáte, je to knižka od Tiaga Forteho. Je to vlastne systém, ako si udržiavať myšlienky v prehľadnej a ľahko vyhľadateľnej forme niekde inde ako v našom mozgu. Toto je veľmi dôležité, aby sme mali ten mozog na vymýšľanie nových nápadov, nie na to, aby sme držali tam tie informácie. Takže toto je niečo, čomu sa teraz venujem a snažím sa si to zlepšovať. Som tam mala pekne zachytené všetky svoje informácie, ktoré nepotrebujem nechávať vo svojom mozgu.